Posledné dve súťažné stretnutia v starej športovej hale odohrali cez víkend žiarskí basketbalisti. V sobotu hostili Lučenec a v nedeľu Košice. V sobotnejšom stretnutí s Lučencom vyprodukovali domáci až 25 strát, z čoho hostia ťažili a dostávali sa do ľahkých presilových situácií, ktoré úspešne využívali. Veľkú časť zápasu hral Lučenec zónovú obranu, do ktorej sa domáci žiarčania ťažko presadzovali. Napriek tomu im však nechybalo nasadenie, no na dobrý výsledok to nestačilo a Lučencu podľahli 89-108 po polčase 43-52. Najviac bodov domácich zaznamenali Pipíška, Praženica a Vrtík. Som veľmi spokojný s našim výkonom, lebo sme prišli v oklieštenej zostave, v podstate iba do 6 bojaschopnými hráčmi. Tak z toho dôvodu sme naordinovali aj zónovú obranu, ktorá veľmi platila na tých domácich hráčov, ktoré sme vychytávali prihrávky a potom prechádzali do rýchlu protiútokov a ťažili sme z toho. Aké sú vaše ambície v prvej lige? No, tak chceli by sme do takého 3. 4. miesta skončiť, tak. Lebo trošku oživiť tú takú slávnejšiu časť basketbalu v meste Lučenec, čo sa nám zatiaľ darí a dúfam, že sa nám takto bude dariť aj tej nastavbovej časti. Pre nás je každý zápas dobrý preto, lebo tí mladí chlapci, veľa v nich hrá, v tých nových zápasoch hrajú a je dobré, že tam môžu získať skúsenosti. Ale videli ste, že Lučenec bolo skúsené družstvo. No a nakoniec rozhodli naše straty, pretože ešte stratiť 20 lôb v útoku prihrávkami, to je 40 bodov proti útoku a prehráme o 20 bodov, takže to je ten rozdiel, kde sme spravili chyby. Inak ja si myslím, že to bol dobrý zápas pre divákov, padlo veľa bodov, nasadenie bolo veľmi dobre, za čo chválim aj jedných, aj druhých, teda aj svojich hráčov, ale bohužiaľ ešte tá mladosť, ktorá v našom tíme je, tak tá to rozhoduje a tam sú tie straty, z ktorých vlastne my tie zápasy prehrávame. V nedeľu odohrali Žiarčania výborný zápas proti Košiciam, ktoré ašpirujú na postup do extraligy. Po polčase viedli 50-45, no nakoniec prehrali 95-98. V tabulke prvej ligy Východ sú Žiarčania pred zimnou prestávkou na poslednom 7. mieste. Na čele poradia sú Košice, Lučenec a Žilina.